No, jistě jsme se ní sedáčku dať a už tu máme kontakt. O, sa to tam zvírilo riadne. Pošli tatku, tak pobojujeme trošku na feeder, dobre? No dobre, ja som tu, miesto činu, dobrý vysoký breh a idem si 3 hodinky zafídrovať. Krásny jalec. Rozmýšľam, či to budem hádzať tam niekde, alebo osvedčená strana, uvidíme. Ešte mám takúto akože feedrovú rasošku. Až zajtra mi majú prísť. Už si robím zábery. Zajtra mi má prísť originál feedrová. Taká tá podlhovastá. No ale ako prvé potrebujem rozrobiť feedrové krmivko. Vysoký breh. Takže voilà mademoiselle, jednoducho naberem vodu, nemusím sa stále trepať dole. Ah, mám to aj zo zemou, super. Idem si rozrobiť papanicu pre rybky. Použijem toto teskové krmivo. Idem mu dávať veľa, na 3 hodiny stačí, bohate. A idem trošku vody. Samozrejme zadipujem riadne. Tekutou zložkou, toto je originál bojlisový dip, konkrétne kalamár chobotnica. Musím to nechať pôsobiť, tak sa to vstrebe. Takže mám dobre nastavenú tú kameru. No, necháme to takto. Ono sa to ešte samo od seba popracuje a idem si pripraviť prut. Dneska je krásne počasíčko. Musím si vybrať tento kaprársky podberak alebo feedrový, taký ten dlhý ešte nemám. Takže využijem tento a budem musieť dať asi aj väčší háčik. Mám tam dosť malý háčik a tu sú celkom pekné kapre. Nerád by som, keby sa im trhali gamby zbytočne a strácal by som v podstate zbytočne ryby. Ty kokso, normálne peče, ja si asi vyzlečem mikinu. Nem normális toto. Mám tu dosť maličký háčik, delfiňacký. Je to originál feedrový. Tento je konkrétne bez protihrotu. Ale vyskúšame to aj s tým. Pod háčik dám... Aha, ja tu mám Red 1, ale to je tiež malý háčik. Nevadí. Pod háčik malú dumbbellskú. Je to prichuť broskyňa. Takto po dĺžke. Aký ten stoprík.
očakávam, že za tieto 3 hoďky by som za nejaké 3 kapriky mohol vyťahnuť. Alebo teda takto poviem, 3 ryby. Ono že aj viac. Záleží od toho samozrejme, jak im bude chutiť. Ako budú pri chuti. Na jazere som sám. Čo mám fakt rád. Je to kľud, je tu ticho. A horúco. Extrémne mi je teplo. Nebudem si nič rozkrmovať. Celkom to tu poznám. Viem, kde sa tie ryby zdržujú. Keď žerú, jasné. Viem chytať iba na jeden feederový prúd. To absolútne mi stačí. Budem to nejako hrotiť. A ideme pozrieť, v akom štádiu je naše krmivko. Asi myslím, že by mohlo byť. Vyskúšam, či sa mi nebude lepiť. Ja mám vždycky s tým problém rozrobiť to tak, aby sa mi to reálne že nelepilo. Není to ideálna konzistencia, ja viem. Ale jeden to robím nejako hrotiť. Začal som si zachytať 3 hodinky času a chcem si to užiť. Nie sa tu nervovať s krmivom. Priložíme, neboj sa. Je to krásne, ono vláčne. Ono ešte asi keď postojí, tak to získa to, čo by malo mať. Hej, ty kokso, ja som ony nezapísal do rybarského. No dobré. Zapísať. Dobre, v rybársku máme zapísané a môžem to tam švihnúť. Rozmýšľam, že teda, že kde. Mám tu klasiku, kde som aj minule nachytal. Mohol som aj ďalej, svieti mi slnko do očí. Dobre. Príde prvé. Čo myslíte? Nože, dávajte komentáre. Čo chytíme ako prvú rybu? No, nestihol som sa ani sedáčku dať a už tu máme kontakt. O, sa to tam zvírilo riadne. To bude niečo menšie. Aby som sa tu nestrepal. Štierka povolená je. Ešte s tým môjim malým háčikom sa môže stať, že proste rybu vyháknem skôr ako vyťahnem. A keď zakvačím takých z tých 50-60 cm kapríkov, ktoré sú tu, tak tie sú extrémne bojovné. Na to sa teším najviac, na feeder. To je proste radosť. A to bude kaprik. Určite. Áno. Je to kaprik. Nemá ho dole vykvačiť. No poďme. Bojovník. Áno. Dorastenec. Poď. Prosím ťa, neošpliechaj ma. Dobre? Budeme obidva spokojní. Potrebujem aj druhú ruku. Aj dobre, spodnej gambe. Na pána. No dobre, a... Pošli tatku, tak pobojujeme trošku na feeder, dobre? Bolo rýchle. Tak, repete. Ale urobím zmenu. Aby som nemal tak časté zábery, aspoň teraz v začiatku nedám to dovnútra. Ale nechám to klasicky mimo. Mimo formičky, mimo feederového krmítka. Máme to od feederového.
Jasné, že to je na hovno spravené. Čiže zajtra mi má prísť tie pelety rozpustné, z ktorých najradšej robím si do formičiek. Takže na to sa teším. Ešte, že som si handru nezbral žiadnu, ale mám po ruke vodu. No dobre, skontrolujeme montáž, funguje ako má, všetko by malo byť ako je. Skúsim to hodiť tam ďalej, kde som chcel pôvodne. Oj, sa mi hlava zatočila. No, zás na to isté miesto. A keby som chcel, tak ani toho chuja. Jak sa hovorí. A už ma nechaj sa rozložiť. Keď príde nejaký krajší kaprík, treba mať rozložené po ruke. Aj keď to možno, že nevyužijem, ale nič mi to nespraví, keď si to rozložím a budem to mať ready. Hop. S vedierkom si tam iba nalejem vodu, vybavené. Ja som nič nestihol, už tam bol kontakt. Taký jemný. Chcem si tu urobiť zázemie. Takzvané pohodlie. Spravíme stoličku. Tak. A začína fídrová pohoda. Teraz môžeš brať. Za chvíľku tam bude záber, 100%. Už to tak vidím. Aha, už je tam. Či nestíham ani kameru rozložiť. Či stíham. O, máte trošku aj behind the scenes. Kontakt tam je, ale to bude nejaká malá biela ryba. Je vidieť, ako sa špička hýbe. Strašne mi svieti slnko do očí, do prčic. Ja tieto malé zábery nesekám. Nemám tam až taký malý háčik, aby to táto... To sú nejaké plotice, to tam obzubávajú. Takže okrem tých malých ťukancov proste nebolo nič. Tak to jednoducho prehodím a pokúsim sa už to hodiť fakt tam, kde by som chcel. V podstate tam na ten strom len o dosť bližšie k tomu stromu, ako som to teraz hádzal. Tam viem, že tí kapriky by sa zdržovať mohli a teda aj budú.
a urobím zmenu, dám to zas dovnútra. Možno, že preto mi to hneď nenasal kaproško. No, už konzistencia krmiva je o dosť lepšia. Už by sa mi to mohlo aj podariť vytlačiť. Nebaď, toto je taká dáka. Postihnutá ona, formička, ty kokos. Nejak mi na nej chytá kraj a potom to celé vyklápa. Nevadí, poradíme si. Zašpiníme si ruky, ale poradíme si. Kto? Klasika. Som to tam riadne udlaučil, ty kokos. Zatiaľ to vyzerá tak, že ten háčik nejdem meniť. Nechám ho taký veľký, aký je. Teda malý. No čo, lepšie? Prečo sa bojím nahodiť poriadne? Povie mi niekto, aký mám na to dôvod. V takom tom ležernom režime. Takže sa mi asi nejak nechce švíhať, alebo ja neviem čo. Je to tu. Dobre, toto ideme sekať. To tam už niečo bude. Niečo tam je. Dajaký pleskúr. Asi. Už ide Silver Surfer po hladine. Vlačím ho jak poper. Poďme. Som tam riadne natľapkal to krmivo. Dobre. Som tam riadne natľapkal to krmivo, keď ešte je stále tam. Aj bože. Musím ho tam dať trošku menej. Ako myslím, menej natlačiť. Potom to nemá ten metod feederový efekt, ale skôr krmitkový. A dám to zas mimo, len to takto striedať, raz dovnútra, raz mimo. Uvidíme, čo zafunguje. Ja si myslím, že keď to dám mimo, dám väčšiu šancu na toho kaprika, ako keď to dám priamo dovnútra. Teraz to už vyhnem. Švihnem. Robím zmenu taktiky. Teda tak, že zmením miesto, kde to hodím. Hodím to na opačnú stranu. A čo tvrdé tu je? Koksa. Na strahu nechám ešte tú istú, nechám tam tú dumbbellskú. A uvidíme. Ak ani teraz nedostanem kaprika, ja viem, že to je narýchlo, mením všetko, ale mám 3 hodiny lovu, že není čas čakať. A dám tam tigrý orech. Teraz sa už trošku špička rozbesnela, ale furt je to nejaká malá biela ryba, stále. Akurát rozmýšľam nad tým plánom B, a to je tigrý orech, aby to nelakalo tou broskyňovou vôňou tie menšie ryby. A uvidíme, čo z toho
dám tomu ešte pár minút touto broskyňou a potom tam dám ty grillorech. Ja si zatiaľ pripravím teda ten tigri orech, je to mám ready tuto na tento nadvedec. Dám jednoducho dole dumbbellsku, oj, zaber. Som to sekol už zbytočne. Prehodíme tam tigri orech. Toto je vidno, že sú to zábery. Je vidieť, že sú to zábery od bielej ryby. Takže to prehodím. Dám tam tigračik. Obyčajný tigri orech bez žiadnej arómy, príchute. Možno, že už je trošku nakvasený. Šup. Iba tak vystreklo z neho. Oj, mám to aj dostatočne ďaleko. Od háčika normálne idem na Method Feeder selektovať. Zatiaľ mi majú prísť aj nové feederové háčiky, na ne sa extrémne teším. No jasné, kaprik, to zoberie aj pleskač. Švihnem to tam. Hurá, hurá. Narval som to tam. Máme do krmítka. Krmítka. Do Method Feeder krmítka. Košíka, čo to je? Tuto môj úžasnú zmes. Oj, som vybral nejaký chorúčky, oný tigrač. Hodina a pol za nami v podstate, ešte nejaký 10 minút a je to hodina a pol. Bol jeden rýchly, v podstate veľmi rýchly záber kapra. A dám pleskať, že nejaká biela ryba to obzobáva. Ešte musím chytiť aspoň dva kapríky. Rozhodol som sa, že to začnem hádzať zase na tú stranu, ako som to hádzal aj predtým. Tam boli aspoň nejaké tie zábery. No, takže to idem švihnúť tam. Niekde tým smerom. A uvidíme, čo to spraví. Strašne jemné sú tie zábery. Ale už toto nebol. Ale taký jemný to bude kaprík. A ide ďabel. No už až taký jemný nebol. Bude kaprík. Bude už ten bojovnejší. Bude už mať 50 cm určite.
ním sa trošku pohrám. Super. To prčí za jehet. To jak je možné? O, pekný kaprík. No nič. Prišli sme od druhého kapríka, ako keby. Keby sme ho vytiahli. Vadí. Čas ešte máme. Takže sa bojuje ďalej. Aj o tom je rybačka. Bohužiaľ. Asi budem môcť ďakovať. Aj za toho jedného kaprika. Ale keby som si to rozkrmil, určite by som pochytal viacej. Ale na tomto jazere tá aktivita ryb cez ten deň nie je až taká. A ešte teraz vyprom, keď vyšlo slniečko. Uvidíme, či chytím troch dokopy. Keď nie, tak nie. Ale za 3 hodinky v podstate je to OK. Máme druhého. Vyzerá to na kaprika. Taký veľký nebude, ale bojuje. Ako bol ten predtým, čo mi ušiel. Ale je to kaprik a to sa počíta. Pekne je mne s ním. Musíme si dať druhý zárez. Bojuje. No, aký jak ten predtým. A sem pať. Neboj sa ťa. Vykvačím a ideme ďalej. Ešte jedno musím chytiť. Mám necelú hoďku. Necelá hoďka. Krásne do spodnej gamby. Tieto malé tie sú v pohode, ale tie väčšie majú rozsekané gamby celé. To je nonsens. Aj ten predtým bol krásne do spodnej gamby. Aj tento. Takže je to bomba. Opa. No, ukáž sa. Prídem si ťa chytiť, keď budeš mať tak 30 kg. Na feeder samozrejme, dobre? Poď. A díky ti za skrku. Voda je príjemná. Ideme ďalej. Potrebujeme number 3. A podri sa, aj krmivo mi presne vydá v podstate ešte na nejaké 2-3 náhody. Typujem, že 2. A to je akurát čas, kedy mám ísť domov. Ja som to vypočítal ako nič. Ako nič. Ani na 2 to nebude. Musím si šetriť. Dobre. Stačí. Máme trošku menej. Máme hamižný. Takže v podstate mám 2 pokusy na chytenie kapra. Tretieho. Super. Nevadí. Tretí? Bude asi tretí. Až to bude kaprik. Tá intenzita záberov sa výrazne zvýšila. A ešte mám v podstate v rezerve 1. No len pozor, dáko sa. Dáko nám začal bojovať. A ešte ho treba vytiahnuť. Takže ešte není dobojované, ešte není vyhraté. Poď hore vyššie. Káprik. Dobre. Misia splnená, 3 kapriky chytené. Tento je zas krásne do spodnej gamby. To je až neuveriteľné, ako sa im to darí chytiť vlastne do spodnej gamby. To je on. To je tretí, ktorý zaručil, že som si dnešný úkol splnil. Zachytal som si. A ďakujem, rybka. Čau.
Čau. Ale ještě jedenkrát nahodím. A potom to pobalíme. Takže Tigrý orech zabodoval. Vymetieme do posledného. Posledný náhod. A ešte by mi jeden vyšiel. Nevadí. Misia splnená, zachytal som si. A treba ísť trošku za povinnosťami. Ale som si za 3 hodiny fakt vážne, že užil rybačku. Chytil som, čo som chcel. Chytil som, koľko som chcel. Počasie je krásne. Čo viac. Je tam. Bonusový štvrtý kapríček. Tá filmarčina to je náročné. Kaprík. Kde tam ideš? Hádam najmenší a potrapí ma najviac. No. Ej, ale ten to už držal na vlásku, ale je tiež do spodnej gamby. To by už veľa nechybalo, chlapče. Oj, plávaj. A Fajrond padla. Misia splnená. Nachytané. Oddychnuté. Čo viac si priať.